Takže v roku 2015, tak ako predošlo roky, som mala na starosti prácu s materiálom, prácu s archeologickými artefaktmi a ich prirastovanie. Na Dolnom hrade sa v roku 2015 podarilo celkovo nájsť alebo objaviť 3294 kusov artefaktov, rôznych predmetov. Ak sa pamätáte z minulých rokov, tam sa tie čísla pohybovali dvoj- alebo trojnásobok, čiže teraz sme neskúmali až tak, alebo teda nebola chytená až tak tá stredoveká kultúrna vrstva, ktorá sa podarila už preskúmať v minulých rokoch, ale skôr teda sa tie sondy orientovali na obnovu, respektíve a obnovu a konzerváciu a rekonštrukciu múriva, alebo teda okolia opevnenia. Čiže celkovo 1294 kusov nálezov s tým, že keramiky 1867 kusov nálezov, pričom prosím všimnite si, že stredovekej, pričom hovoríme o stredovekom hrade, 503 kusov nálezov a keramika praveká 1364 kusov nálezov. Nie je to však prekvapujúce, nakoľko už aj manžel vám povedal, že všade vo všetkých tých archeologických sondách sa prekopali, alebo teda sa podarilo prekopať až do tej pravekej vrstvy, alebo do pravekých období, na ktorých bola založená potom, alebo teda v neskôršom období upravený terén a založený stredoveký hrad. Čiže práve tie praveké vrstvy a praveké obdobia dominovali aj v jednotlivých sondách. Ďalej, z hľadiska množstva materiálov, ešte zaujímavé čísla sú pri zvieracích kostiach, presne 500 kusov zvieracích kostí, tá kamenná sekerka uznienovaná, tehly, niekoľko tehal, štiepaná industria, 36 kusov a vlastne kovové nálezy, ktoré celkovo 317 kusov nálezov, z toho klince predstavujú teda najväčší počet, 286 kusov nálezov a vlastne z tých najzaujímavejších, alebo teda takých najkrajších, najvzácnejších som vybrala železné hroty šípov, dva kusy, železný hák, železné nože, jeden kus, ostroha, jeden kus, podkova, podkutie čižmy, železné kovanie, štyroch exemplárov prítomné, železné škrabadlo, hrebe na koňa v jednom kuse, to vám za chvíľu ukážem, a potom možno najznačnejší predmet z Dolného hradu tento rok, to je kovový prsteň, jedno vyhotovenie, alebo teda jeden exemplár. Toto je len vlastne vyzobrazenie tohto prsteňa. V priemere má naozaj do 2 cm je priemer, s tým, že išlo to na konzerváciu, je to práve na konzervácii, kde sa potom určí aj vlastne kov, alebo teda materiál, z ktorého je vyrobený. Zatiaľ na to nie je nejaký presný ornament, ale práve po vyčistení sa ukáže, že či naozaj náhodou tam niečo a nie je tam aj niečo zaujímavé. Pravká keramika, len naozaj na zobrazenie, aby ste si vedeli predstaviť, a teda aj videli na vlastné oči, že naozaj dominovala v tomto roku pravká keramika, pričom tie pravké obdobia, to nebolo ešte zatiaľ zmieňované, síce mážo zmieňoval obdobie doby bronzovej užitku, kultúru, ale najstaršie praveké obdobie, ktoré je zachytené na Pustom hrade, na Dolnom aj na Hornom hrade, je obdobie neskorej doby kamennej, rádenská kultúra. To sú práve čriepky, ktoré vidíte na tomto slajde, pričom vlastne v podstate, aby ste si to vedeli predstaviť aj tak nejako chronologicky, tieto čriepky majú v súčasnosti cca 5000 rokov, čiže ide o obdobie okolo 3000 rokov pred Kristom, kedy ešte vlastne tieto fragmenty, alebo teda od tejto doby sa tieto fragmenty v tom teréne zachovali, teda v takomto fragmentárnom stave, ako to vidíte. Samozrejme, našla sa, teda objavená bola aj stredoveká keramika, samozrejme črepový materiál alebo fragmentov, ale teda v niektorých prípadoch aj viacero kusov z jednej nádoby, čo sa dá potom aspoň ako tak rekonštruovať, veľký počet zdobených nádob, alebo teda nádob so zdobenými telami, aspoň minimálne teda rihami, alebo potom biela a keramika malovaná červenou farbou. Ďalej som zmiňovala už to škrabadlo, alebo teda hrebeň na srst koňa, ktoré aj vidíte na obrázku, ktoré sme našli práve institút, čiže priamo
na mieste pri vstupnej bráne. Je to veľmi zaujímavý predmet. Toto je ten predmet, vlastne sme takto našli šlohy na konzerváciu, čiže tento predmet ešte tu nemám naspäť, čo nemám to nakreslené, ale teda našla som tieto predmety nakreslené, alebo teda typológiu týchto predmetov, ako to vyzerá, aby ste si vedeli predstaviť, že máme zachovaný kompletný tento predmet, máme rúčku, máme v podstate hrebeň a v profile ten hrebeň vlastne je zúbkatý, alebo teda je tam viacero zúbkov a dokonca som našla aj ikonografiu.